Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer vám a takisto aj vám, našim verným televíznym divákom. Aj tým neverným. Ale áno, tým, čo ste možno len teraz náhodou vyskúšali, že čo je to za reláciu, ako to funguje, volá sa to Nikto nie je dokonalý a dúfame teda, že ostanete s nami a možno sa stanete aj vy našimi vernými divákmi. A keďže ste noví, tak sa predstavíme, ja som Marcel Forgáč. A ja tiež. No. Ako si predstavujeme sviatky v priebehu roka, čo sa bude diať, hej? Dôležité je, že hneď po Veľkej noci prebalia zajačikov do Mikulášov. Áno. Tak. Skončíme Vianoce, tralala, tralala a je tu čo? Valentín. Je tu Valentín. Vynikajúci sviatok na to, aby sme hovorili o láske a o vášni. A hlavne, aby sme si uvedomili, že treba čo doma urobiť? Čo? Stromček. Ja, jasné, áno, to je vynikajúci termín. Kedy teda definitívne, ak nás sledujete, už prišiel ten čas. Treba tie vianočné ozdoby všetko zbaliť. Toto je optimálna situácia. A samozrejme, treba myslieť o čosi intenzívnejšie na lásku, na svojho partnera, ak tak nerobíte po celý rok. A hlavne vážiť slova, aby to nedopadlo, ako to dopadlo raz, dvakrát. Že miláčik si... Pre mňa si úplne dokonal, ešte tých 6 kg, úplne super. Toto je nevydarený Valentín. Hej, takýchto výrokov by sme našli určite strašne veľa. Nemusíme to komentovať. Romantická večera, sviečky, on... No teda, romantická večera. Počkaj, urobím ti. Ona. On. Sviečky. Fakt, vydarená večera. A on hovorí... Navarila si super, skoro ako moja mama. Okrem valentínskej istoty máme dnes ešte jednu. Budeme tu dnes sami chlapi. To znamená, že aj na tému Valentín, aj na tému láska, aj na tému vzťahy sa budeme môcť rozprávať, pretože navyše tu budeme mať dvoch chlapov už ostrieľaných a ošľahaných životom a určite o tom, čo to povedia. Otázka znie, že či ak predstavíme prvého hostia, vy to všetci pochopíte, ak povieme, že dnes tak trošku, že Valentín, že či vôbec príde. No. To je jedna vec. A druhá vec, ako ho uviesť, že... populárny slovenský, alebo najpopulárnejší slovenský, alebo legendárny slovenský. V podstate dohodneme sa tak, akýkoľvek pozitívny prívlastok, ktorý použijeme, sa absolútne hodí k legende, ktorá už o malú chvíľu zavíta do nášho štúdia. Pripravte si dlane, prichádza totižto Jožo Ráš! Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne. Máte nejakú muziku. Ja som nechcel veriť, že sú hostia, ktorých máme, ktorých sú, že super, prekvapia. A potom hovorím, že raz možno Jožo Ráš, a keď povedali, že príde, pfú, chlobúk dole. Neboli sme si celkom istí. Jožo, ty si zvyknutý na potlesky naozaj vypredaných arén, obrovských, na koncert na Letnej a tak ďalej, naozaj... nesmierny počet fanúšikov na Slovensku aj v Čechách, ale predsa len znesieš jednu takú ľahkú ego sprchu. Vieme, že ty si chlap taký naozaj boxerského typu. Jednu šupu znesieš, nie? Skúsim. Vieš, prečo sa pýtam Marca? Lebo ja keby som sa pýtal, tak hneď mám na vyhaj. Vieš, jeho nedostreliš, nemáš ako zerochára ruku. Tak ono je to o tom, že vždy sa pýtame, že kto je a čím sa živí, ale v tvojom prípade, že pýta sa, že kto je a čím sa živí, je šialená vec. Tak som sa pýtal tak viac otázok naraz a je to fakt ego sprcha. Je to super. Pýtali sme sa na teba v uliciach. Vzorka je obvyklá, si údajne teda divákom našej relácie, tak sa poď spoločne s nami na to pozrieť. Dobre. Dokončíte text piesne skupiny Elán. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nudia ľudia a ak si obézny, ver, že za to môže len jediná vec a tou je... To je... navštívenie nočnej chladničky. Tak to spieva Elán? No neviem. Poznám tie staršie pesničky od nich. Dokončí text piesne skupiny Elán. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nudia ľudia a ak si obézny, vec, že to môže jediná vec a tou je, čo? Tabletky. Tabletky na čo? Na spanie.
Dokončite text piesne skupiny Elán. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nudia ľudia a ak si obézny, ver, že sa to môže len jediná vec a tou je... Alkohol. Pijatika. Dokončiť text piesne skupiny Elán. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nudia ľudia a ak si obézny, ver, že za to môže len jediná vec a tou je... Čo? Zanedbaný sex. Dobre? Dokončite text piesne skupiny Elán. Ak ťa v noci budia strašidelné sny, ak ťa nudia ľudia a ak si obezný, ver, že za to môže len jediná vec a to je čo? Zanedbaný sex. Je to tak? Neviem. Ja v noci spím. Ktorý slovenský spevák rád fajčí cigary, pije whisky, jazdí na motorke a je známy svojou skromnosťou? Pavol Habera. Veľa pije a fajčí? Aj fajčí. Videla som ho na vlastné oči. Mal aj motorku, hej? Aj. Máte rada Pala Haberu? No, volá, kedy bol môj toto. Jak sa to volá? Ja som mu fandila. Fanušička. Áno. A už mu nefandíte? Už ne, už je starý. Viete, ktorý slovenský spevák rád fajčí cigary, pije whisky, jazdí na motorke a je známy svojou skromnosťou? Rytmus. Ten sa tak roztahuje, tí pleca na širokom more, krpatý gangster. Je taký frajer, že on jazdí na motorke? Tak, snažil sa v klipe, tuším, čo si ukázal, ale neviem, či sa nevytrel na podlahu. Či neskončil na podlahe. Povedzte mi, ktorý slovenský spevák rád fajčí cigary, pije whisky, jazdí na motorke a je známy svojou skromnosťou? Ježo Ráš. Ako to viete takto rýchlo? Lebo on je tým typický, to je proste on, to je Ježo Ráš. Ten jeho dutník proste a harlejka. A piti. Vieš, ktorý slovenský spevák rád fajčí cigary, pije whisky, jazdí na motorke a je známy svojou skromnosťou? Kajel Gott. Poznáš Joža Ráža? Nie. Poznáš Joža Ráža? Nie. Jož Ráž. Kto je to? Známa osoba. Čím je známy? Spieva. Čo spieva? Kam by si ho zaradila? Do akej skupiny? Ebola. Slušné, Jože, čo povieš? Dobre. Výborné. Takže ďalší album sa bude volať Ebola som veselá. Ale druhá vec je, neviem, či ste si všimli, číslo 7, voliť treba Attila Forgáč. Bol tam vzadu, určite to raz nájdete. Bol tam plagát vzadu, no tak áno, ale veľa dôležitých faktov sme sa dozvedeli aj Jožovi Rážovi. Ten najdôležitejší je, Jozef, že si prišiel. Veľmi sa z toho tešíme. Nech sa páči, posad sa, vítaj u nás. Jasne. A teraz ďalšia veličina, no to je veľmi ťažké zase, no. Je to veľká veličina. No, veličina sama o sebe. Navyše, nevždy sa to podarí. Dnes nám tento dramaturgický v úvodzovkách trik vyšiel. Ľudia, ktorí majú niečo spoločné, aj druhý host súvisí s tým prvým, majú za sebou veľmi úspešnú spoluprácu, napríklad aj na jednom muzikáli. Ale poďme pekne po poriadku. Opäť, mnoho prívlastkov, mnoho adjektív by sa dalo priradiť k tomuto menu. A asi aj môžeme, nie? Môžeme. Hej, dobre, tak môžeme. Ideme 3-4. 3-4. Jano Ďurovčík! Janko, vítaj, ahoj. Ahoj, radi ťa vidíme. Ďakujem. Ďakujem pekne. Toto je pre nás mimoriadne silná a sme si istí, tak to vopred budem tvrdiť, že vydarená kombinácia hostí. Povedzme to rovno, je to Dream Team, čo si budeme klamať. Áno. To je jasná vec. To znamená, že jeden frajer, druhý frajer, musíme povedať, to na Valentína sedí. Janko, muzikály CZ, najhranejší slovenský, teda najhranejší režisér v Čechách, podľa tohto portálu je Jano. Ako sa majú v Čechách? Teda neškrie ich to trošku? Neviem. Alebo Bednárik už vyšlapal cestičku. Nebohý Jožko. Tak jasné, že to Beďo tam začal, ale je to super, lebo je to tretí rok po sebe. Najhranejší režisér zo všetkých režisérov. Čiže... Kapody tuti kapi. Je to super. Je to super. Je to dosť antiemov, takže to je super. Museli sme dorovnať, aby si prišiel. Po vysielaní pozývaš? Dobre sme to pochopili. Na jeden valentínsky. Joža, pozvem, ale vieš, ty sa to musíte odpracovať, chlapci. Počkej. Naložil nám.
Vieš čo? Nie, no, dobre, dobre. Ja by som sa nestal... Pozývam. Ja som pre Janka robil až 2 týždne. Potom mi povedal, že dvere. A jak dobre som urobil, pozri no, sa, kde tak, si. Áno. Pozri sa, kde si. Pozri, vidíš, si sa vyšvihol popri Jankovi. Ale... Za 2 týždne. Ale vážne, ty... Čo robil? Ja som ho dokonca... To môžeme povedať, ne? Ja môžeme. Som dokonca učil tancovať. I keď samozrejme, že teraz to už nevyzerá, ale... To bola iná váhová kategória. Ale Jano mal špeciálne metódy, pretože on mi vystutoval pravá, ľavá, mne nenačítavalo. Tak mi dal, počujete, dal mi obuť, že červenú ponožku a modrú ponožku. A kričal na mňa, že červená, modrá. A fungovalo. A fungovalo. A mne by to nepomohlo, mne by stále bolo, že prepočítavam. Ale musím povedať, že toto bol... Rýchlo kurz efektivity v rámci práce a mne to veľmi pomohlo, čo som nestihol Jankovi povedať, takže je to tak. Tak, ja som ďačný. Teraz som sa to dozvedel, dobre. Janko, prv teda, než ideme do našej obvyklej úvodnej egosprchy, ešte len pripomeniem, že ďalší zo súvisov medzi našimi dvoma hostiami je aj ten, že ty si vlastne čerstvý krstný otec. Ja som krstný otec albumu skupiny Elan. Ktorý sme tu ukazovali pred chvíľou. A to je také niečo, že vám to asi, viete, že máte 14 rokov niekde, Michalovce, základná škola. A pozeráte tam tie, dávali Slovenčinu a zrazu o 20 rokov neskôr vám zavolajú chalani, že poď nám pokrstiť cerečko a to je, že... Toto je egosprcha. To je proste, že to je také, že akože splnený sen alebo niečo také, že krstíte cerečko. Je veľmi náročné sa pýtať v uliciach, že... To je, čím sa živí Jožo Ráš alebo Jano Ďurovčík, ale zase druhá vec, môže sa to zvrhnúť. Ak dobre navedieš ľudí, že Ilčík, Filčík, Surovčík, Uhorčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Čím je známy Ďurovčík? Už vieš, našinec v uliciach, on, keď ho navedieš, on už neomylne chytí stopu ako kopov a ide. Aj keď krivo, ale ide. Som pripravený na všetko. Nie sme si celkom istí, ale skúsme. Gajdošík, Ilčík, Uhorčík a Surovčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Viete však, čím je známy Jan Ďurovčík? Však Janošík bol veliteľ a tento Ďurovčík bol podveliteľ. Vedel on tancovať? Pravda, že Slováci vedia všetci tancovať. Ako tancoval ten Jan Ďurovčík? Hopa, všelijako tancoval. Gajdošík, Ilčík, Uhorčík, Surovčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Viete však, kto je to Jan Ďurovčík? No čo, chudobným brával a bohatým... Ne, bohatým bral a chudobným dával. Žije ešte tento Jan Ďurovčík? Ale kde už je dávno pochovaný? Gajdošík, Ilčík, Uhorčík, Surovčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Viete však, čím je známy Jan Ďurovčík? To je spisovateľ. Čo píše? Tri Gaštanové kone. A Ďurovčík. A ešte Ďurovčík, on žije ešte? Nie. V akom veku zomrel? 54 rokov mal, myslím. A žil minulom storočí. Takisto ešte pred minulom sa narodil. Je to smutné, že už zomrel? Tak určite. Bola to osobnosť, ktorá nás doplnila, respektívne usmernila. A už vlastne taký sa málo kedy aj narodí. Ilčík, Uhorčík a Surovčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Vieš však, čím je známy Jan Ďurovčík? Poďme to po slovensky. Bože Janošíka. Bonzol ho. Za čo? Ako to spravil? No, aby si zachránil svoju kožu. Aký je to človek, Ďurovčík? Zloduch. Gajdošík, Ilčík, Uhorčík a Surovčík boli členmi zbojníckej skupiny Juraja Janošíka. Viete však, čím je známy Jan Ďurovčík? To viem úplne presné. Ten iba čorúval a chudobným nedával. Ten bol rozumnejší. A Janošík bol taký blbý, že tento rozdával a aj tak ho zavreli. A oni žili v podobnom období? Oni žili skoro dosť v podobnom období. Tiež bláznivý život to bol. Akurát, že mali také špatnejšie nábytky v tých jaskinách. Jak kamenožrutí alebo čo. Či z kerej rozprávky to boli. A tam na gajdách hrali more a do rána. Mi bolo jedno, hlavne, že mali alkohol. A to kedy teda žili tento Janošík a Ďurovčík? Asi takých 100 rokov dozadu ešte, keď neboli hi-fi veže. Jano, keď prídeš, na budúce už vieme, že zlodu, čorkár,
krásne veci. Čakal som horšie. Dobre, tak sa tešíme, chlapci, že nie ste až nejako veľmi dotknutí, lebo sú aj takí hostia. Ale nie, lebo toto je veľmi dôležitá reakcia pre nás, že či zostávate a ako pôjde ďalej toto. V rámci ego. Zostávate, okay, zostávame. Dobre. Chlapci, v uliciach, zdá sa, že sa vám obom páčilo. Týkalo sa to vás dvoch ako našich hostí, ale tento raz by sme pomaly mali prejsť asi na prvú otázku. My sa budeme pýtať, koľko ľudia z koľkých vedia správnu odpoveď na otázky. Záľudné budete tipovať. Marcel ide k tabuli a ja viem, že 9 v uliciach dostali otázku, čo znamenajú jednotlivé písmená v slove sľuk. No, koľko z 9? Z 9, koľko to vedeli? Jozef, začínaš. Budem optimista, 2. Jožo, ja sa len chcem opýtať, ty a Jennifer Rush ste príbuzní? Neviem. Kurčata! Jednovaječné, dobre. No, Janko. Tam vždy záleží na tom, čo režisér nastrihne, ale ja budem pragmaticky, 0. Aha. 0, voláme to aj pán v klobúku. Takto. No dobre. To nie, že by sľuk nepoznali, ale vyslovene, že takto povedať, že čo znamenajú tie písmenka. No necháme si to vysvetliť aj od našich divákov. Práve teraz už junior mierí medzi naše diváčky do mešity. Ani jedna zahalená, niečo je čudné. Ale odpoveď sa dozvieme. Čo to teraz znamená skrátka sľuk? Takže Slovenský ľudový umelecký kolektív. Perfektne. Bravo. Viete mi povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Slovenský ľudový umelecký kolektív. Čo oni robia? Fúj, že keď sa tam žabí, keď robia tie čáre, dobre, že sa nerozčechne. No. Dobre, babi sú tam. No, sú. Však oni vždy, keď končila žatva, došli zatancovať. Napili sa, nažrali sa, zobrali prasa, víno a odišli preč. A ľudia čapkali. No. Čo tí babi tam robia teda? Tancujú. No, dožuj za oponu, lebo tá sa veľmi vlní tam. Opona sa vlní veľmi? No, veľmi sa vlní. To, neviem, či to majú taký choreograf, že či sa na mori, alebo veľa mora. To je ťažko povedať, to sa veľmi vlní. Vieš povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Šľuk. Slovenská ľudová únia konzervatívcov. Viete mi povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? S-L-U-K. Peňáze. Kde to môžeme vidieť, takýto sľuk? Na rolete. Na rolete? Prečo? Čo to robí na rolete? Lebo tam sa vyhrá. Aha, vy ste ruleta. Nejaký kasíno? No. Kde takéto kasíno sľuk je? Aj Nitre, aj všade, po celé Slováku. Viete mi povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Čoho je to skratka? Sľuk, však to sú Rusy, to je Putin, to je tanec, to je kroj. Daj mi to dokopy, neviem. Slovensko ľúbi ukrajinskú krajinu? Niečo takého. Áno, ľubí sa sľubujú, blázni sa radujú. Áno. Viete mi povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Keď počuje dobre, alebo nepočuje dobre. K, sľuk. Matematika. Nie. Sľuk je matematika? Nie. Slovenský jazyk. A čo to znamenajú tie písmenka? S, L, U, K. Vybrané slova. S, máte aké vybrané slova? Sikorka. Na L. Lad. Na U. Umývadlo. Na K. Koza. Ako viete, že sú to vybrané slova, sľuk? Tak som sa učila v škole, ne? Viete mi povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Sľuk. Nie to sluchové. Nejaká, nevím to, ale povídať podľa tých písmen. Sluchová. Sluchová katedra. Viete povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? S-L-U-K. Sľuk. Slovenská ľudová ukrajinská kapela. Viete povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Sľuk, Slovenský ľudový umelecký kolektív? Asi tak.
Vieš povedať, čo znamenajú jednotlivé písmenka v skratke sľuk? S-L-U-K. Sľuk? Čo to je? Skratka čoho? Univerzita Komenského. Čo je potom UK? Ústredné kojenie. Dobre som počul, že to bolo ústredné korenie. Kúrenie. Ale to bolo kúrenie, dobre. To by bol ešte o level posunutý význam. V Lipovciach teraz, že... Šľuk bolo fajn, ale nejdeme vyberať dve správne odpovede. To by nesel byť členom strany Šľuk. Dve správne boli, čiže Jožo Ráš vyhráva. Absolutne presne a presvedčilo. A nechcem ovplyvňovať, ani nebudem najväčšia halu z tohto. Bolo ich dosť, ako z tých deviatich. Čo to? Šľuk. Šľuk, no. Šľuk bol silný. Prvá tá ona. Šľuk. Prvá voda, takzvaná. Tak, jasné. Dobre, máme to zaznamenané. Je to prvý člen našej veľkej päťčlennej hitparády. Na záver to celé vyhodnotíme. Ideme na druhú otázku, nie, chlapci. Kým vás máme, povedal by som, v pracovnej prevádzkovej teplote? Vás sa budeme pýtať len jednej. Ale v uliciach sme sa pýtali desiatich, že nech vymenujú hlavné mesta na Dunaj. Aspoň tri. Už to vyzeralo, že Jožo Ráš poukrial, ale... Hlavne, a to sa pýtajú tých, čo tam boli. No máme ich niekoľko. Ten... A jaj, dobre. Dvaja. Idem opakovať. Jožo, ukradol ti to? Jeden. Jeden, hovorí Jožo Ráš. No, to sme veľmi zvedaví. Ja som zvedavý, ako si s touto geografickou témou poradia naše diváčky, keďže... Chlapov máme tak nejako poriečie v prvom rade. Junior, nech sa páči. Tri hlavné mesta na Dunaji. Bratislava, Viedeň a Budapešť. Perfektné. Nebol problém. Vymenuj tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. Poprad. To je hlavné mesto čoho? Žil som tam, ale... Neviem, čo teraz povedať. Cez Poprad tečie Dunaj? Áno. No a ktoré hlavné mesta ešte ležia na Dunaji? Všetci Bratislavčania tam chodia nakupovať. Neviem. No kam chodia Bratislavčania? Tesco, Lisko, Lisko a Balmax. Vymenujte tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. Začneme Bratislavou. Budapešť, Viedeň. Ešte tam nejaké? Tri ste chceli. Vymenujte tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. No Bratislava, Bukurešť a Berlín? Berlín. Ježiš, ja som spotená od strachu. Bukurešť je hlavné mesto? Bulharska. Dunaj ide... cez tieto tri mesta a ide teda v... Začína... No od severu až dolu do... Tam sa vlieva. Do Bratislavy. Do Bratislavy. Vymenuj tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. Bratislava, Nitra, Košice a Varšava. Košice sú hlavné mesto čoho? Čo? Košice sú hlavné mesto čoho? Slovenska. Vymenujte tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. Budapešť, Viedeň a Bratislava. Vymenujte mi tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. Tri hlavné mesta na Dunaji, tam nie sú mesta. Čo tam je? Vodopád. Mesta nie. Nie. Nikdy. Ne. Vymenujte tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. No to vám, čo, aké mesto? Bratislava, Banská Bystrica, Levoča. Ako teče ten Dunaj? No to vám nepoviem. Ja nechodím po svete, nikde. Z Bratislavy ide kam potom ten Dunaj? Do Banskej Bystrice.
Odtiaľ na Levoču? No myslím, áno. A potom z Levoče ide odkiaľ? Kam? Naspäť. Naspäť kam? Do Banskej Bystrice a za Stablávu. Na Bratislavu. No tak. Vymenuj tri hlavné mestá, ktoré ležia na Dunaji. Viedeň, Budapešť, Bratislava. Viete mi povedať tri hlavné mestá, ktoré ležia na Dunaji? Mongolsko, Fínsko, Amerika. Tam tečie Dunaj. Dunaj, áno. A kde vyviera? V ktorom z týchto štátov ten Dunaj? Mongolsko, Fínsko alebo v Amerike? V Amerike. A my máme Dunaj na Slovensku? Nemáme. To len v Amerika, tam Fínsko, tam hore má. Povedzte mi tri hlavné mesta, ktoré ležia na Dunaji. No, viete čo, tak na Dunaji. Ja som mala kolegyňa a hovorí, že so synom, že sa idú člnkovať, že treba občiansky preukaz, že prečo. A keď nájdu mŕtvolu, aby vedeli, že kto to je. Wow. To sú veci. To sú veci. Ale inak musíme, že pustíme vám v tomto prípade 10 halúzí. Áno, vyberte si najlepšiu. Ale ja tu vidím aj celkom naozaj nepriaznivý vplyv folklóru na slovenských občanov. Tam okolo Levoči, tam sa voda točí. A hneď, čiže Dunaj ide okolo Levoče, vracia sa naspäť. Nosa, zase to zavinil. Nosa, no nie, áno. Pán profesor, že to má na triku. To znamená svokor vlastne však, Jožo. Jasné. No, ale nevyhrávaš. Nie, no, dvojka vyzerá byť dobrá odpoveď. Dvojka vyzerá byť veľmi priaznivá odpoveď. V tomto prípade prinesla víťazstvo Jankovi Ďurovčíkovi. No teraz veľmi veľká debata o tom, čo je najväčšia halus týchto všetkých, čo sme mali možnosť zažiť a vidieť. Pre mňa tá posledná. Občiansky preukaz, že úplne odveci odpoveď. V tejto súvislosti aj ako na palube lietadla hovorí kapitán tým pasažierom, že prosím vás teraz, všetci si vytrhnite tú stranu s fotkou z pasu, zrolujte a stržte si ju do útrop. A ľudia sa pýtajú útrišky, že prečo? Značne to pomáha pri identifikácii. To bolo kedysi, lebo teraz máš plastovú kartu a to už môže byť problém. Je to naozaj len pre silnejšie typy. Poď späť a my ideme sa pýtať na našich hostí. Dobre, halus máme zaradenú, teda tá posledná občiansky preukaz putuje do našej hitparády. Veľmi rád si sa tu. V našej relácii sa pýtame na hostia, keď sa poznáte, viete niečo o sebe, pýtame sa nejaké otázky, ktoré sú, povedzme, že idú viac do podrobna, do nejakých príbehov, ktoré sú publikovateľné. Na tom trváme. To je problém. No, musíte sa zhodnúť ešte v odpovediach. Na to máme také pingpongové rakety. Áno. Toto? Áno, analogové, áno a nie. Tablety? Áno, nie. Je pravda, že... Tak začína každá otázka. Je pravda, že Jano takmer zruinoval divadlo Nová scéna. Je to pravda? Jožo, ty nesmôžeš vedieť, ty len tak predpokladáš. Nie. Jožo, nezaváha, všimni si. Vždy, keď je to negatívne, on proste buchne, že som to ja. No hovor. Nezruinoval, podpálil. Podpálil? Čiže zruinoval. To by sa ekonomicky nič nestalo, keby to zhorelo. Bolo to v časoch, keď som začínal úplne. Bol to môj prvý titul profesionálny ako tanečník na Novej scéne v režii Jožka Bednárika. A bol to Jozef Vajov Zázračný farebný plášť. Vtedy tam debutoval rovnako ako nie? Ja, ako tanečník, aj Braňo Kostka, dirigent, zaskakoval Vaša Patejdla. A bola scéna záverečná, ja ešte ako tanečník, kde sme všetci spievali. A držali sme v rukách sviečky, hej? Ja som vtedy nosil dlhú ofinu, ešte korálky, strašne dlhé vlasy som mal a blabla. A proste ja zrazu spievam, pozerám na dirigenta, na Braňa Kostku a ten mi kýve niečo. A ja proste jednoducho, že však dobre, však spievam, hej? A ja zase na neho pozriem a už... Tak ja ešte viac som sa trhal, už ostatní na mňa pozerajú, že akože syndrom zborista, že sa chcem presadiť oproti Haberovi. A proste, Braňo, nie, ako stále, a ja už som proste trhal, neviem čo všetko. Zrazu som zacítil ten,
taký, poznáte ten pach, keď sviňu opalujú, proste jednoducho kompletne. A vtedy som si uvedomil, že mi kompletne horí ofina. Ale že kompletne celá ofina mi horí, tak po mne skočili, hneď má proste jedno, to by Braňo vysvetľoval, že horí ti ofina. A vrchol toho všetkého nastal v časoch, keď Šarkan, Peťo Novák, ešte hlásil vo fanrádiu takú nejakú rannú show. Áno. A na druhý deň mi volá a hovorí mi, keďže vedel, že účinkujem tie instanty, že počúvaj, čo sa mi stalo, že čo si ľudia vymyslia, aby zaujali, že volal mi do rána nejaký proste divák, ktorý bol vraj včera na Novej scéne a ako mu blbcovi tam horeli vlasy. Hovorím, ty blbec, to som bol ja. Ale najlepší bol vtedy, hovorím, ten Palo Habera, lebo ja som stal vedľa neho a Palo spieval, ale on bol hlavný, nie? A ja nejaký zboráčik vzadu. A teraz kúka a ja tam proste zatrám. A on že, čo robím? Čo, že on je tam. Hviezda. A ja proste, lebo kocka kýval, že viac. Ako je mužský pandan do slova Primadona? Ďurovčík. Je pravda, alebo nie je pravda, že Jano Ďurovčík hrubo urazil veľvyslanca v Madride? Jožo, ťa poznám. Ale nechťac. No ako to bolo? To bolo, že... Hrali sme v Madride, mali počkaj, sme... Počkaj, vybavil som ti hotel. Áno, áno, to bolo tedy. Junior ti vybavil hotel, šiel si do Madridu. Mali sme madridskú premiéru, potom dopadlo to fantasticky, veľvyslanec nás pozval k sebe na slávnostný obed za účasti iných veľvyslancov iných krajín. My sme deň predtým sa boli s môjim riaditeľom Maťom Kovačom prejsť po meste a v jednom takom strašne štýlovom butiku, ale taký, že vážne, taký halúzný butik, sa nám strašne páčili také trička dve. Hej, tak sme si ich kúpili, mali to taký nápis. Zazvonili sme, hovoríme, krásne trička, štýlové, ideme k veľvyslancovi, však je to garden party. Zazvonili sme, otvorila tá dežurná tam, tá španielská, v momente otvorila, dobrý... Ako takto nás pozrela, ale tým, že to bolo tak, že už videli hneď ďalší, že sme prišli, tak nemohla nič urobiť, zrazu prišla pani veľvyslancová a tá akože z fleku mimo pozdravu len, páni sú strašne smední a hneď nás stiahla na bok, tam nám okamžite dala nejaké trička erárne, čo tam mali, že prezliez a hovorí, vy viete, čo máte na sebe? A my, že nie, že ten nápis? A my, že čo? No, že dopí, ale je teplo. Zjavne by sa to pred veľvyslancami asi nehodilo. Ja sa pýtam ďalšiu otázku, či je pravda, alebo to nie je pravda, že Jano má špeciálne pochvaly pre hercov na výkon, keď sa mu to pozdáva. Určite, to asi každý režisér, to nie je nejaké tajomstvo. A tak prezrad niečo svojej kuchyne ešte v tomto smere. Ale tak špeciálne sú rôzne, ale ja sa mi stala taká zaujímavá vec, že zase nepochopenie nastalo. Áno. Skúšali sme Vecaj Story a jeden z hercov mal taký maličký výšľap, s ktorým som systematicky nebol spokojný. A stále sme to skúšali, že skús to takto, skús to takto, skús to takto. A až prišádzali už verejné generálky a neviem to všetko, a keď sú verejné generálky a generálky, tak ja proste, aby som prežil to, tak musím sa tak nejak dopovať. Takže potom to má také močopudné všelijaké účinky. A ja už som bol veľmi nespokojný s tým obrazom a ten sa strašne snažil to všelijak ponúkať, Igor Peťovský, a že prišiel zrazu ten moment, jeden, predposledná generálka, a on ma stretol na chodbe a kričí na mňa, no Jano, Jano, prosím ťa, že teraz som to dal špeciálne, že čo ty na to? A ja mu hovorím, že ja som šťal. Bol to hovorovo, hej, lebo proste jednoducho, samozrejme. A vtedy som videl na tej tvári, že naozaj, Ježiš, ja som si to tak prichystal, Ježiš, ja som taký šťastný, to je super. Vieš, koho som sa na tom narobil, ty, to je super, takže takto, hej. Počkaj, nie, ja som šťal. Však hej, čak super, čak ja som chcel, aby si sa smial, proste. Erik, ja som bol na vecku, ja som ťa nevidel. Myslím si, že ho chválim. A inak, o Janovi musím povedať, to málo kto vie,
Jano je jeden fantastický futbalista, on inak s mužstvom futbalových zázrakov chodíva pravidelne aj do Moskvy, na iné stretnutia, ale aj do Moskvy na majstrovstvá sveta umeleckých futbalových súborov, kde je totálna hviezda, úplný Ronaldo. Janko mal byť najprv futbalista, potom tanečník, čiže to, že je tanečník, toto je akože druhá liga v tomto, lebo on je futbalista, janker, až potom choreograf a tanečník. Ale musíme ti povedať, čo hovoria chlapci z Mufuzy na teba, že ty jediný to berieš vážne. Tak on je špilmacher, to zase pozor. Tak to bez debaty. Futbal, ten ti je blízky a hokej, okrem toho, že máš teda vyžehlené puky. No stalo sa ti? To bolo v časoch, keď Slováci boli majstrami sveta. 2002. A moje meno tak trošičku začalo rezonovať akože u ľudí, ale meno len. Vieš, to ešte neboli také tie relácie, všetko to. Takže ľudia už trošičku poznali akože meno, lebo z tých reklam a tak, ale nevedeli si to spojiť s tvárou. Šiel som domov na východ, keďže som štandardne dodržal rýchlosť, ktorá opravňuje pánov v zelenom sa ma spýtať, prečo tak rýchlo, tak ma zastavili. A teraz zobral ten občiansky vodičky a hovorí, že... Ó, Ďurovči, no poznáme. Tak ja som to akože pokrial, wow, že no a teraz, že tak jak, vidíme, darí sa. Jo, wow, to sú policajti, čo sa vidíme, divadlo, super, všetko. No čo, ponáhate dom, hej, domov idem za neho. Aha, ja som mal veľké auto vtedy, hej. Čiže proste to je dôležité povedať, lebo to spojenie bolo vtedy jasné. Že, no tak dobre, no tak darí sa vám, vidíme, sledujeme. Tak mne už začalo byť divné, že proste, že jednoducho, že tak až, že by až tak, že proste, že však aj teraz ste fantasticky dopadli. Hovorím, tak toto bude, že už neviem, že či vedel nejaké premiére, čo som niekde mal. Hovorím, dobre, tak teda, pán Ďurovčík, tak keď sa vám tak darí a toto všetko, tak my vás teda pustíme dneska, že nemusíte nič. Hovorím, no super chlapi, ďakujem. A už ak posledná veta bola, ten sa ma pýta, no dobre, a nejaké puky nemáte? Tak som pochopil, že spojil si veľké auto, meno s hokejistom, proste myslel si, že som nejaký majster sveta v hokeji, lebo si to tak akože spojil. A ty už si sa tešil, ako dvojnásobne jednak teda, že ťa poznajú, jednak, že sú to policajti, milovníci krásneho umenia. Áno, krásne umenia, no tak vytriezvenie prišlo, ale správne. To sú ti dvaja policajti, ktorí vojdu do knihku, predstav, vieš, a pani sa pýta, čo chlapci, vonku prší? My teraz ideme do ulic, Marcel k tabuli, ja sa idem pýtať otázku. A toto budeme robiť potom, že Joža? Áno, Joža, potom. Joža, čo len napiltrujte. Išli sme do ulic a pýtali sme sa, že čím sa vyhráža autor ľudovej pesničky Slnku, keď nebude zapadať za horu, čo s ním spraví, hej? Sadaj, Slnko, sadaj za vysokú horu, lebo... Čoro moro. A... Už ide, rýchla pošta medzi našimi diváčkami a divákmi. A dôležité je, že sme sa pýtali u 8. Koľky budú vedieť z 8 správnu odpoveď? Traja, hovorí Jožoráš. Traja, hovorí trúfalo Jožoráš. Tu si trúfam povedať, že keby mali doplniť text Elánu, tak doplnia viacerí ako toto. Jeden. Jeden, hovorí Jano Ďurovčík. Chlapci, toto je ten krásny moment, kedy to môže teoreticky aj prakticky vlastne dopadnúť remízou. Ak by boli dve správne odpovede, obaja si zaknihujete po jednom bode, ale uvidíme. No najskôr potrebujeme správnu odpoveď, o tu sa tradične postará junior s našimi diváčkami. Dobre, tak poďme na vyhrášky. Čím sa autor ľudovej pesničky vyhrážal tomu slnku, ak nebude sadať za vysokú horu? Že ho stiahne za nohu. Moment overenia, áno, jasné. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo tomu slnku urobí? Odstrelí ho. Čím? Z pištolu. Kto chce odstreliť slnko? Žbírka. Žbírka spieva tú pieseň? Áno. Musím tú pieseň, hejže. Sadaj, slnko, sadaj za vysokú horu. Keď nebudeš sadať, čo spraví? Parať ti nedajú. Keď nebudeš sadať... Dostaneš na holú. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo tomu slnku urobí? Sadaj, slnko, sadaj za vysokú horu,
Keď nebudeš sadať, stiahnem ťa za nohu. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku? Keď nebude sadať za vysokú horu, čo mu urobi? Sadaj slnko na kráľovú horu. Tak ako je tá pesnička? Sadaj slnko, sadaj. Aj. Na kráľovú horu. A keď vieš sadať, dostaneš po popule. Povedzte mi, čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo tomu slnku urobí? Musí sadať. Musí sadať? Sadaj slnko, sadaj za vysokú horu. Inak? Stiahnem ťa za nohu. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo tomu slnku spraví? Chytí meč a otne hlavu. Bude slnko vybavené. Áno, bude slnko vybavené, tak. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Stiahnem za nohu. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo mu urobi tomu slnku? No, spadne sneh a slnko pôjde dole. Ako pôjde dole? Však keď padá sneh, tá slnko ide dole. Prečo? Ťažké je, to slnko, jak teraz, keby padal, tak padne dole slnko. A slnko, keď napadá sneh, tak je ťažké? Dole, áno. No, ale tá pesnička sa spieva, že sadaj slnko, sadaj za vysokú horu, keď nebudeš sadať, čo urobím? Prosto písať, nech a píde slnko. Ja tam nebudem sadať, že srnka vodu pije. Ja rozmýšľam, či nejdeme z reprízy, že Jožo vie správnu odpoveď. No, no. Veľmi to, presne, nie že príliš, že presne tak, že mal špionáž, no, nejakú. Aj v druhom kole nechcel nás úplne, vieš, namotať, aby sme si to mysleli. Ale teraz celkom presne. Tri správne odpovede a ďalšia výhra. Jože Ráža. Chlapci, Bimička. Ujo, Králiče, náš zákazník, náš pán, zaradené do parády. Konštatujeme, chlapci, zatiaľ je to 2-1 pre Joža Ráža. Janko, o tebe vieme, ty si veľmi športový typ, už sme to potvrdili aj faktami vlastne napríklad z Mufuzy. Uvidíme, či sa ti podarí vyrovnať v tom ďalšom kole, lebo vieme, že potom túžiš, aj keď deklarovať to nebudeš. Neodpovedám. Otázka je veľmi jednoduchá. Komu sa pripisuje autorstvo výroku, keď ste si ma upiekli? 3 bodky, tak si ma aj... Tak áno, toto, počkaj, toto je tvoja téma. Tak si ma aj zjedzte, či kto to povedal? No, komu sa pripisuje autorstvo? A pýtali sme sa 7. 5. Janko, hovoríš 5? Idem tvrdo povýhriť, skočil som hneď. Počúvaj, nechcem ti do toho vstupovať, lebo ja to zapíšem, ale tvrdo povýhre sa ide inak. Ja verím národu. Ja traja. Traja hovorí Jožo. Bude remíza zase. Opäť je tu situácia, kedy môže dôjsť aj k remíze. Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte, hovorí... Šík Janoš. Šík Janoš. Z gastronómie. Takže Janošik, hej. Janošik, pochopil Janoš. Som, dobre. Kto je autorom výroku, keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Karkulka, jaj! Ten oný, čo bol ten... Vlk, vyšťa tam, hlavne, ten dochodný, vôjdem, Bachový je rezav. Komu? Vlkový. No a kto mu povedal, že keď ste si ma opiekli, tak si ma aj zjedzte? Však tam mali zrbazli, čo bola v hlavne, Karkulka, vyšťa, ona išla, babke vošlo za níž. Koho stretla Karkulka? Trbazlika. Ten niečo povedal. Keď si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Komu sa pripisuje autorstvo výroku? Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Komu to patrí výroku? Čo ja viem, kto to bolo. Nebol to Labuda. Ona že Labuda. Nie, to nepovedal Labuda. Pardon, to povedal Janošik. Komu sa pripisuje autorstvo výroku? Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. To bola ona, taká rozprávka. Janko a Marienka. No, tak celkovo je tak. Kto to povedal, komu? Ježibabe, bosorke. Povedzte mi, komu pripisujeme autorstvo výroku? Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Janošik. Kedy to povedal? Keď ho išli upáliť? Ne, upáliť. Počkajte, Janošik. Obesili ho. No, upalovali. Jana Husa. To vím. A Janošikovi čo spravili?
No však upálili ho. Upálili, áno, upálili ho a proto to povedal. Si ho zjedli? Ne, fuj. Možná keď tam byli nejakí ľudožruti, tak si pochutili, ale pochybujú. Komu sa pripisuje autorstvo výroku, keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Kráva, keď ju zabijeme, kráva, tak povie, keď ste ma zabili, tak ma aj zožerte. Upečte. A upečte ma. Kráva to ako povie? Aj tá búka, alebo čo mé. Komu sa pripisuje autorstvo výroku, keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Tak to teda neviem. Že by Janošikovi? Kedy to povedal? Keď ho upiekli. Komu sa pripisuje autorstvo výroku, keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Keď ste si ma zjedli, tak si ma aj zjedzte? Či ako to bolo? Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Neviem. Možno, že moja Vivien to bola, neviem, moja vnúčka. Včera mi to povedala, sa upiekla kačicu, povedala, keď si si ju upiekla, tak si ju aj zjedz. Po halúzi tam bolo požehnanie. Hneď na úvod, hneď ten prvý pán si hovorím, či nie je neskoro v tomto veku začínať s drogami. Tak, ale aj strýco z vešatku. No, boli tam silné momenty, pomiešané rozprávky. Janko Marinka, predstavujem si pečený ako rozpráva. No, no. Tri správne no, odpovede. Ja Jožo Ráš, opäť. Červená čiapočka, všetko možné, rozmýšľajte nad halúzou. Len tak mimo poradia, viem taký jeden, že červená čiapočka. Poznáte tú rozprávku. Ide po tom lese a teraz zrazu vlk nikde. Nikde nie je to vlka, pozera, čaká pod tým dubom. Vlk nikde. Tak príde zaklope k tej starej mame, otvorí, stará mama čaká. Vlk nikde. Už tam dávno mal byť, mal ju zožať, mal byť prezlečený. V čepci čakať, veľké oči, všetko. Nič, nikde. Tak zjedia ten košík, hovorí, ja som tak úplne nám pokazil rozprávku. V tom zaklope vlk hovorí. Sorry, trochu meškám. Stretol som v lese takého chlapa, povedal mi, že je Kevin Costner, som s ním hodinu musel tancovať. Dobrý scenár, no? Ručík poctivý. Toto už vyzerá, že debakel, že? Janko, nie je to tvoje obľúbené slovo, ale môžeš korigovať. Počkaj, ale... No, 3-2 ale... ešte to môže skončiť. Toto otcovi nevysvetlím. Vieš, čo to bude zase? Aj, ťa prebrkali. Tak čo dáme ako halus? Čo bude ako halus, no? To áno, Janko a Marinka pečený, alebo tá prvá dokombinovaná trpazlík povedal neviem komu, že? Daj toho. Dobre, dávame. Chlapci, vybavené. Ako ste sa vy dvaja dali dohromady? Skúste nám to povedať, lebo už sme spomínali fakt, že si krstným otcom posledného albumu Elánu. Živých nás nedostanú. No, jak sme sa my dvaja, tak to je, že... Musel som, to je, že ja som sa nejak snažil celý život dostať do nejakého blízkeho okolia tohto človeka a celej tej skupiny. Potom bol sen robiť muzikál, ktorý som nosil v hlave 100 rokov. Od vtedy, jak som z tej jaskyni vyšiel. A Jožo... Z tej špatnej postele? Jožo v podstate dlhé roky odmietal akýkoľvek muzikál. Jožo, kde sa to zlomilo, že teda poďme do toho muzikálu, veď tých pesničiek no, a hitov bolo tak neuveriteľne veľa? Taká, že mňa roky na to prehovárali. Celá kapela bola zále, ja som sa toho obával. A potom raz prišiel moment, keď som povedal, dobre, tak jednu šancu tomu dajme. Skúsme to raz spraviť. Bal som sa strašne. Ale našťastie to dobre dopadlo. Je to najúspešnejší muzikál slovenský všetkých čias. Poviem ešte jednu drobnosť, ktorá vlastne kvalitatívne určuje tú hudbu Elánu, že nie len pre ľudí, ktorí to poznajú ako hity, ale aj pre ľudí, ktorí to počujú prvýkrát, je obrovský záujem v Koreji, kde pravdepodobne sa to ide uviesť. Korej. V Koreji, kde Korejci už búchajú po stole, že už sme dali preklad do angličtiny, že pravdepodobne sa to bude uvádzať tam. A to je, že oni poznajú len akože poznajú tú hudbu ako prvýkrát. Čiže aj pre nich to znamená, že to nie je ako keby že hit, ale je to, že kvalitná hudba, kvalitný text. Tak to všetko počujem, no tak ako, chlapci, ako tak vyzerá, že sa otvárajú dvere, lebo viem, že sa podarilo predať slovenský seriál. Slovenský seriál Chlapi neplačú sa podarilo predať do Vietnamu.
Už sme, videli sme aj dabovanú verziu. Newsy Barta má neuveriteľný hlas. Takže Korea bude doma. To je iný šál od kávy. My sa budeme teraz pýtať dosť na Joža. To znamená, že Jano si zoberie tablet. Je pravda, že Jožo zažil neuveriteľnú naháňačku s policajtami? Jano, to bolo bleskové. To bolo bleskové. Podľa mňa, kedy nezažil? No tak pravda je, že zažil som ich viacej, ale jedna bola zaujímavá tým, že sme išli na východ hrať s kapelou v aute. Ja som mal veľmi rýchle auto, kalibra turbo, išlo 270 bez problémov. No a niekde pred Žarnovicou nás predbehlo Porsche, ktoré riadil Antalik z týmu, gitarista. Čo ma dosť naštvalo, samozrejme, tak som tomu pridal. Si tomu naložil? A nechal som z neho bodku na obzore a došli sme do Košíc, hrali sme a večer sme sa stretli na hoteli s týmakmi a Antalik sa mračí na mňa a hovorí, no ty si mi dobre zavaril. Hovorím, čo, akože, však som, normálne som ťa predbehol. Áno, ale že za Žarnovicou ma zastavili policajti za rýchlosť, veľkú pokutu mi dali. A im hovorím, že a tá kalibra predo mnou, čo oni, že tu sme nestihli. Ja si ju pamätám. Parkoval si pred našim internátom. Občas som tam videl to auto a chodil som a hladkal som je. Tmavo modrá, dobre si pamätám však. Čierna. Alebo čierna, taká. Naozaj, to bolo šialené auto. Čiže ten šrám od kľúčov, tak... To som bol ja, prijal som ti ju. Aj som ju zadrel ináč. Vážne? No, jasné. To bolo výborné auto, len bolo bohovsky navrhnuté, len bolo vyrobené z nekvalitných materiálov, lebo nebolo moc drahé. Áno. Takže keď si prudko zabrzdil, tak si musel meniť kotúče napríklad. Tak ty ja rýchle auto si nebrzdil. No, je pravda, alebo nie je pravda, že sedeli so skupinou Elan v ruskej base? Ja... Ty nesedel v ruskej base. To je na seba pozriš, tak to je úplne, že... Ale nechybalo veľa. Ja by ti zaprial. Nechybalo veľa. Bola taká príhoda, že sme sedeli po koncerte na hoteli na 11. poschodí partia. V Rusku, ešte v Sovietskom zväze. V Sovietskom zväze. A sme pili a bavili sa a tak a naraz Zdeno, bubeník, chytil nejakú šajbu, chytil farebný televízor a vyhodil z okna. Čo sme v panike proste pozreli, že nikoho to nezabilo, tak sme zišli na recepciu a veľmi pokorne hovoríme, viete, prepáčte, nám sa stala taká vec, že vypadol nám farebný televízor z okna, že my to zaplatíme a všetko vyriešime. A ona, že OK, ničovo, 35 rublej, čo bolo... 5 halierov, lebo tam sme mali peniazy, to proste nebol problém. Možno dežurná, alebo na recepcii nevedela, čo je to televízor a farebný už vôbec. Obidvaja, ktorí tu ste, sa motáte už dlhú dobu okolo toho Olympu. Zaujíma ma, či máte nejaké ciele, výzvy práve vy dvaja. Jožo, nejaký tvoj Everest ešte, čo by si chcel dosiahnuť? Ja nič, svätý pokoj. Ja už všetko som dotiaľ, čo som chcel. To sú Janové SMS-ky na... To píšem podľa neho. A máš to píšem podľa... Ja píšem na Vianoce všetkým oným, že každý mi odpisuje a ja lenže... Svätý pokoj. Preci, nič iné nám netreba. Pozerám sa celý čas na Jana a jeho normálne, že šije, že... Aspoň ten druhý bod potrebuje, tak ideme do ulic. Ten tablet už odpáča. Ja som zmierený, ja si nežijem, čo poviem otcovi. To je celé. To čo, pre otca to strihneme, že si vyhral. Ja tá... Jasné. Osobitne. No to jasné, cez vysielač v Michalovciach. Poprosím teda všetkých michalovských divákov. Všetci vy... Michalovčania budú vedieť, že som vyhral. Áno, budete mať iný koniec ako ostatní diváci na Slovensku. Alebo môžeš začať ty, že bol som u tých dvoch a postrihali to tak, že asi prehrám. Aha. No. Sú to hajzli. Bol pokojne, v pohode. Ale ja si stále myslím, že pán Manitu to manipuluje. Tam hore. Poď k tabuli a ideme veľmi do ulic.
Zatmenie slnka je jav, keď nastane tma aj počas dňa. A toto je áno, tak to je. A my sme sa pýtali, že prečo je to tak? Prečo čo? Prečo čo, presne tak. A pýtali sme sa siedmich. Že koľko to budú vedieť? Áno. Ja skúsim naposledy dvojka, skoro zdy dvojka. Posledná zúfala dvoječka. Ale to nemá žiadny reálny základ, čo hovorím, to len tak strieľam. Jeden. A Jožo má v tom jasno, pozri sa. Aj keď je tma. No, otázka je položená. Junior, toto je tvoj krátky čas na presun do útrob nášho publika. Nech sa páči, dievčatá, držím vám palce. Našiel som chlapa. Tak poďme na správnu odpoveď. Takže zatmenie nastáva, pretože mesiac sa dostane medzi Zem a Slnko a tým vlastne zakryje Slnko. Ľudia, počúvajte, na toto sme čakali. Wow! Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete vysvetliť, prečo tá tma odrazu nastane? Ozónová diera. Ozónová diera to spôsobí? Ozónová diera to spôsobí. Ako? Opáli zemegulu. Ozónová diera. Počkaj. Áno, potom nastane jak tma. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete mi vysvetliť, prečo tá tma odrazu nastane? Zatmenie slnka. Zatiahnem si záväz a nesvieti. A bude tma. To je zatmenie slnka? Áno, stačí záväz zatiahnuť. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete vysvetliť, prečo tá tma odrazu nastane? Však lebo keď sa prekryjú dve zeme, tak tá tretá môže ísť spať. Máme dve zeme? Tak ty gule, myslím. Slnko, mesiac. Ktorá gula prekryje ktorú gulu? Mesiac prekryje slnko a my môžeme ísť akurát spať, lebo kde nechceme. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete vysvetliť, prečo tá tma odrazu nastane? No, lebo zajde mesiac, nie? Kam zajde? Za mraky. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Vieš vysvetliť, prečo tá tma zrazu nastane? To je slnko vyhnutá planéta. Planéta? Zem. Vyhnutá zem. Niekedy niekto žil? Áno. Na slnku? No, voľa, kedy to žili. Ale museli mať tu tie masky na hlave. Aké masky? No také, kafandre. Protipožiarne? Nie, čo to chodia do vesmíru. Na tie stiatke vypúšťajú. A už niekto bol na slnku? No už bolo, tam kopa ľudí. Komu sa tam nič nestalo? Nie. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma, ako v noci, napriek tomu, že je deň. Ako, prečo to je tak? No prečo to je tak? Lebo ten nepodarený mesiac vleze pred neho a zakrie to slniečko na chvíľu. A tedy sa zdá, že je tak šero. A potom pekne ho odokrie a zase svieti slniečko a usmíva sa ako ja. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete mi vysvetliť, prečo zrazu tá tma nastane? Čo musí spraviť mesiac so slnkom, aby bola tma? Strieľať do toho, áno, strieľať. Bola by doby strieľať, rozsúr strieľa, to je tma. Ale slnko my potrebujeme k životu. Však potrebujem, áno, ale prečo to zničí ten Milán Aladín, lebo jak sa volá, ten Milán Aladín. Prečo to zničí, nemá, to zničí? Bin Laden, myslíte? Ten Milán Aladín, áno, áno. On ničí slnko. Ničí, ten ničí všetko. Špína veľký, všetkých ľudí zabil, všetkých ľudí. A strieľa do slnka, do mesiaca, všetko. Skobáva sa tam, no. On sa schováva na mesiaci. Áno, na mesiaci. Amerika ho hľadá. Áno, aj skala sa schováva. Aj, áno, áno. A Afganista, lebo čo. A za mesiaca som skobá a strieľa do slnka, ide dole. Slnko je tma. Ak som to dobre pochopil,
Sú to tí bratia Usama a Milan Aladinovci? Vešenkvi. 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 Alebo potom, ak chceš na slnko, musíš mať kafander. Už sa dostávame k halúzi, ale moment. Ale dostávame sa k tomu, že Slováci chceli letieť na slnko, ale aby sa nespálili, tak sa rozhodlo, že budú letieť v noci. Ale pozor, Janík bodoval. Neuberajme víťazstvo, pozor. Športový Jan. No. Toto už vysvetlím, vieš, to je tesné, to už otcovi vysvetlím. Poviem mu, že som mu nechal tú jednu otázku. Legenda, otco, legenda, musí vyhrať, vieš. Dal som dva, hej, a jednu som mu nechal. To sa dá. Celý život si toto robil so štvorkami v žiackej, nie? Tak, jasne. Všetci sme mali svoje. A teraz tá halus, ktorá bola najväčšia. To je trápne, to furt vyhráva tá ona. Milan Aladin je mocný čarodej. Tak schoval sa na mesiaci a strýla. No, a má prístup k džinu. Daj toho. Dobre, dávame, chlapci, vybavené. No počkajte, kompletnú peticu nominovaných teraz máme, ale ešte napriek tomu, že vy už to teda máte jasne spočítané, Janko, pozdravujeme pána Ďurovčíka. Bolo to, pustil tie body, viete, tak ako to hovorí. Dvakrát skóroval, Jožo Ráš skóroval trikrát, musím povedať, že s veľkým prehľadom. A teda definitívne to stáva víťazom. Tak je všetko, jak má byť. Toto je darček pre, on ešte Jožo nevidí, pre Joža Ráža a je to použiť v prípade, že ťa voda neudrží nad vodou. Ja len si predstavujem našu legendu a ten... To je rukávnik. To je rukávnik. Áno, tak Jožo, keď boxoval, to mal ako rukávniky. Jožo, a to je neuveriteľné, že by ste taká legenda, že aj okolo vašich textov vznikajú legendy. My sme mali poslucháčku u nás v rádiu, ktorá tvrdila, že tvoja frajerka bola kedysi Táňa Pastušková. Neviem, či o tom vieš. Nie. Že to bol, a ty si o nej napísal pesničku. Navždy sa zachová Táňa Pastušková. Áno, ale máš tam na kolese I love to dance. To je jasný odkaz pre mňa. To je love to dance. Čiže no. Je to koleso, ktoré smieš požičať aj Janovi? Dobre. Jano, pre teba tu máme tanečníka, ktorý neodvráva. Sekundu, ja som vždy na tie mechanické hračky. No ale ani neposlúcha. Počúvaj, kde sa to vypína? Hodiť o zem. Ale takí tanečníci sú. Hej. Hej, idú si svoje. Idú svoje. Nezastaviteľný, hej? Nezastaviteľný. Dobre. Dobre, došiel. Bomba. Mal si na ňo vplyv, evidentne. Janko, tak toto je darček pre teba. Ďakujeme pekne, chlapci, že ste prišli. Ďakujeme. Ešte sa neľúčime. Ideme sa... Spoločne s vami, spoločne s našimi divákmi tu v štúdiu, aj doma pri televíznych obrazovkách pozrieť na kompletnú halúznu nomináciu. Je ich tam 5. Vieš povedať, čo znamenajú jednotlivé písmená v skratke sľuk? Šľuk. Slovenská ľudová únia konzervatívcov. Povedzte mi tri hlavné mesta, ktoré leží na Dunaji. No, viete čo, tak na Dunaji. Ja som mala kolegyňa a hovorí, že so synom, že sa idú člnkovať a že treba občiansky preukaz, že prečo. A keď nájdu mŕtvolu, aby vedeli, že kto to je. Čím sa autor ľudovej piesne vyhráža slnku, keď nebude sadať za vysokú horu? Čo mu urobí tomu slnku? No, spadne sneh a slnko pôjde dole. Ako pôjde dole? Však keď spadá sneh, tak slnko ide dole. Prečo? Ťažké je, a to slnko, jak teraz, keby padal, tak padne dole slnko.
A slnko, keď napadá sneh, tak je ťažké? Dole, áno. Ale tá pesnička sa spieva, že sadaj slnko, sadaj za vysokú horu. Keď nebudeš sadať, čo urobím? Prosto písať. Nech a píde slnko. Kto je autorom výroku, keď si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte? Karkulka, jaj, ten oný, čo bol ten... Vlk, vyšťa tam, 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 došlo, tam, vôjde mu, bacha vyrezal. Komu? Vlkovi. No a kto mu povedal, že keď si ma opiekli, tak si ma aj zjedzte? Ja tam mali trpázli, čo bola v hlede, Karkulka, vyšťa, ona išla, babky vošlo za níž. Koho stretla Karkulka? Trpázlika. Ten niečo povedal. Keď si ma opiekli, tam ja zjedzte ma. Zatmenie slnka je jav, keď na istom území nastane tma ako v noci, napriek tomu, že je deň. Viete mi vysvetliť, prečo zrazu tá tma nastane? Čo musí spraviť mesiac so slnkom, aby bola tma? Strieľať do toho, áno, strieľať. Volám, da by strieľať, rozsúr strieľa, to je tma. Ale slnko mi potrebujeme k životu. Však potrebujem, áno, ale prečo to zničí ten? Ten Milan Aladín, lebo jak sa volá, ten Milan Aladín. Prečo to zničí, nemá... To zničíš? Bin Laden, myslíte? Ten Milá Ladin, áno. On ničí slnko. Ničí, ten ničí všetko. Špína veľký, všetko ľudí zabil, všetkých ľudí. A strieľa do slnka, do mesiaca, všetko. Schováva sa tam, no. Sa schováva na mesiaci? Áno, na mesiaci. Amerika ho hľadá? Áno, aj v skalách sa schováva. Aj, áno, áno. A Afganista, lebo čo? A za mesiaca som skoba a strieľa, to slnka ide dole, slnko je tma. To bola teda kompletná petica nominovaných, opäť Hlas ľudu rozhodne, dievčatám. Poprosíme len číslo, takto nám to bude stačiť tej ukážky alebo tej dokrutky, ktorá najviac zarezonovala u vás. Dvojka. Dvojka, dobre, prvý bod. Dva. Dvojka, druhý bod, ja si takto obídem, aby som to nemusel brať flopom. Tiež dvojka. Tiež dvojka, to bola rýchlovečka. To bolo naozaj veľmi rýchle, ale spravodlivé rozhodnutie. Naši diváčky rozhodli o tom, že práve táto dokrutka sa stáva víťazom spomedzi halúzy. Milá pani, ak ste sa dokázali identifikovať, ozvite sa na adresu, ktorú aktuálne vidíte na našej televíznej obrazovke. Aj na tej svojej. 111 eur vás určite neminie. Blahoželáme. A ešte ďalších 111 eur tu máme pre Helenku Kotlebovú z... Bratislavy. Blahoželáme, poslala nám námet. Ďakujeme vám pekne. Posielajte aj vy. Dobrej nálady sme sa tu takto zišli s legendami a teším sa, že aj oni si zatlieskali a hádam sa aj celkom dobre cítili. My s vami úžasne. Ďakujeme za návštevu. Dnes medzi nás prišiel Jožo Raš. A Jano Vyročí. Ďakujem pekne za návštevu. Janko, ďakujeme. Páni, boli ste skvelí, ale rovnako skvelí sú aj naši diváci, ktorí nám ostávajú verní. My s toho máme obrovskú radosť. A máme vás radi. O týždeň sme tu opäť v obvyklom čase. Majte sa pekne, dovidenia. Nikto nie je dokonalý.